Večerná modlitba k svatému Antonovi Paduánskému. Na sklonku dňa volám k tebe, svatý Anton, můj mocný patron. Ostaň so mnou, lebo sa už zvečerievá. Ostaň so mnou, aby som s tebou ďakoval láskavému srdcu Pána Ježiša za všetky dobrodenia, ktoré som dnes prijal z Božích rúk a ktoré si mi ty vyprosil. Ľutujem z celého srdca, ak som dnes Boha urazil. Som pevne odhodlaný napraviť svoje previnenia. Môj svätý patrón, ochraňuj ma v túto noc pred nepriateľom mojej duše, aby ma vo sne netrápil pokušeniami. Už teraz si pevne zaumieňujem, že sa nejakému pokušeniu nepodvolím, ani v ničom nečistom nechcem mať záľubu. Najsladšie srdce Ježišovo a srdce Panny Márie, svätý Jozef, svätý Anton, svätý môj aniel strážca, do vašich rúk porúčam svoje telo i dušu. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Svätý Anton Paduánsky sa narodil na sviatok na nebo vzatia Panny Márie 15. augusta 1195 v portugalskom Lisabone. Jeho otec bol šľachtic Martin Bujlon, matka pochádzala zo šľachtického rodu de Tavera. Pri krste dostal meno Ferdinand. Zbožní rodičia pokladali svoje dieťa za zvláštny dar Panny Márie. Matka mu už od útlej mladosti vštepovala vrúcnu úctu k nebeskej matke. Len čo malý Ferdinand začal hovoriť, naučila ho chválospev O Gloriosa Domina, o preslávna pani. Táto pieseň sveta sprevádzala po celý život. Keď mal Ferdinand 10 rokov, rodičia ho poslali do školy pri katedrálnom chráme v Lisabone. Ako vychovávateľ a učiteľ tu pôsobil aj jeho strýko. Ferdinand tu študoval s neobyčajnou usilovnosťou a úspechom 5 rokov. Nevinnosť srdca si chránil pred nástrahami sveta a Boh ho za to obdaril hlbokými vedomosťami. Keď mal 15 rokov, vstúpil do kláštora rehoľných kanoníkov svätého Augustína v Lisabone. Amen.